Keď teda jedli, Ježiš vzal chlieb, požehnal, lámal a dával im hovoriac: Vezmite, toto je moje telo. A vzal kalich, vzdal vďaky a podal im ho a pili z neho všetci. Riekol im: Toto je moja krv novej zmluvy, ktorá bude vyliatá za mnohých. Veru, hovorím vám, viac už nebudem piť z plodu tohto viniča až do toho dňa, keď ho budem piť nový v Božom kráľovstve. Tak rozjímame na základe Evanjelia podľa Marka. Samozrejme, niekedy si pomáhame aj inými evanjeliami alebo inými časťami z písma. A nechcem podávať tematický výklad. To znamená, že ja teraz nehovorím tematicky o Eucharistii, kde by sa to vyžadovalo napríklad, neviem, nejaký historický exkurs, nejaké doloženie katechizmom katolíckej cirkvi, náukou cirkvi a tak ďalej. My proste iba si sa učíme rozjímať nad písmom, nad Božím slovom a v ňom, ako v pramení, sa snažíme v tom vidieť alebo nachádzať tie oporné body, tie perly pre náš život viery, ktorý vlastne žijeme v cirkvi, ktorej niečo praktizujeme. Tam sa nám kdesi zrazu niektoré veci lepšie osvetľujú. To znamená, že, poviem príklad, idem na svätú omšu, tak môžem mať taký pohľad, že idem na svätú omšu, na ktorú som zvyknutý chodiť, viem, čo sa tam robí, že je to o Pánu Bohu, o Pánu Ježišovi, že je tam sväté príjmanie, že tam stretnem takých a takých ľudí, že je tam kňaz, bude to dneska, bude to zajtra, bude to pozajtra, je to rytmus môjho života, môžem to takto chápať. Môžem aj chápať nad tým, že chápať to tak, že je to moja taká povinnosť, ktorá mi robí zároveň radosť a snažím tým udržiavať svoj život viery. Na druhej strane môžem urobiť to, že sa vrátim k posolstvu, vrátim sa k jadru. A napríklad prečítam si z veľmi starého prameňa blízkeho až tomu originálnemu bodu, ktorým je Ježiš Kristus. To je Božie slovo. A napríklad prečítam si z listu Korinťanom správu o Eucharistii, čo hovorí svätý Pavol, a hneď sa ocitnem v inom rozmere videnia toho, čo robím ako kresťan. Hoci idem na tú možno bežnú, štandardnú, každodennú, ako frekventovanú svätú omšu. Ale znovu upozorňujeme, že my nechceme podávať nejaký systematický výklad, ale chceme rozjímať nad Božím slovom. Na to, aby sme mohli správne niektoré veci sa dostať do takej správnej atmosféry, aby sme nezačínali iba niečím takým niekde od stredu, na čo sme zvyknutí, ale aby sme sa vrátili kdesi nejakému prameňu, ktorý nás trošku podvihne k takému nadprirodzenému vnímaniu toho, prečo sa dotýkame aj tajomstvu Eucharistie, tak je dôležité napríklad si pripomenúť niektoré slova, ktorých môže byť viacej, ale máme dneska dve. Z proroka Jeremiáša, 31. kapitola, 32. verš a ďalej. Hľa, prichádzajú dni, hovorí Pán, keď uzavriem s domom Izraela a domom Júdu novú zmluvu. Nie ako zmluvu, ktorú som uzavrel s ich otcami, keď som ich chytil za ruku, aby som ich vyviedol z Egypta. Tu moju zmluvu oni zrušili, hoci som im bol pánom, hovorí Pán. Ale toto bude zmluva, ktorú po týchto dňoch uzavriem s domom Izraela, hovorí Pán. Svoj zákon dám do ich vnútra a napíšem ho do ich srdca. A budem im Bohom a oni budú mojim ľudom. Už sa nebudú vzájomne poučovať a brat bratovi nebude hovoriť poznaj Pána, pretože ma všetci poznajú od najmenšieho po najväčšieho, hovorí Pán.
Veľmi zvláštne slovo, ktoré nám napovedá, že čo sa udialo, keď Ježiš zomrel na kríži a Boh uzavrel novú zmluvu s nami. A sami vidíte, ako predpokladá táto situácia, predpokladá niečo veľmi osobné, to znamená, on tam hovorí, že nemusia potom brat bratovi hovoriť, že poznaj Pána, lebo niekedy máme dojem, že my sme zvyknutí práve aj vďaka bohoslužbám na taký pasívny postoj, že prídeme do kostola, sadneme si a ten, kto tam vpredu účinkuje, napríklad kňaz, on nás nejako oboznamuje, dáva nám kázeň, niečo robí pred nami, niečo tam koná, my sa na to pozeráme pekne v lavici, stávame sa niekedy, alebo môžeme sa stať niekedy pasívnymi, kde máme možno presvedčenie, že my sme tam len takí hostia, ale ten, kto pozná Pána, je niekto, kto je zasvetený, ale tu sa hovorí, že samotná tá zmluva, do ktorej vstupujeme, nám spôsobuje, že získavame ako dar úplne nový a taký vnútorný a intímny vzťah s Bohom. To je veľmi dôležité. Hovoríme to preto, že kdesi v pozadí máme na pamäti, že hovoríme o Eucharistii. Alebo napríklad prorok Ezechiel, 36. kapitola, 26. verš. A dávam nové srdce a nového ducha vložím do vás. Odstránim z vášho tela kamenné srdce a dávam srdce z mesa. Svojho ducha vložím do vášho vnútra a spôsobím, že budete kráčať podľa mojich nariadení, zachovávať moje výroky a plniť ich. A tak ďalej. Čiže toto sú také prorocké vyjadrenia, predpovede, také svetlo o tých časoch novej zmluvy. A vieme už, čo sme aj čítali, že Pán Ježiš, keď sa schylovalo k jeho umučeniu, tak v tom svetle tej židovskej veľkej noci konal tú večeru, ktorú zrazu dostala nový rozmer, novú dimenziu a v nej zrazu Ježiš povedal, že toto je nová zmluva. Čiže zmluva v ňom, v jeho tele a v jeho krvi, ktoré bude obetované a krv, ktorá bude vyliatá. Čiže toto nás vracia na takú podstatu, na taký začiatok, že prečo slávime Eucharistiu a prečo sa jej zúčastňujeme. Pretože stačilo by, že sme vyučení ako kresťania, môžeme sa stretnúť, porozprávať si o Pánu Bohu, vypočuť si nejaké kázanie, potom si zaspievať nejaké piesne, uskutočniť, odslúžiť si nejaké modlitby vzájomné alebo spoločné. Ale tu je niečo viac, tu je niečo čo vytvára istý priestor, ktorý Pán zaistil. On to, ako my to tak nazývame katolíci, že ustanovil, tým, že povedal, toto robte na moju pamiatku. Dôležité je spomenúť, že aj svätý Pavol, keď používa toto slovo pamiatku, tak je tam slovo anamnézis alebo anamnézim, čo znamená niečo ako pripomenutie si, spomenutie si na niečo, vrátenie sa k niečomu, alebo dá sa to iným spôsobom povedať, že vyvolanie niečoho z minulosti sem do našej reality. Katolícka cirkev, keď definuje svätú omšu, tak to tak nazýva, že to je sprítomnením Kristovej obety, to je to anamnézis. Čiže dostávame sa do situácie, keď sa naozaj dotýkame niečoho pre nás veľmi takého posvetného. Jedna z vecí, ktorá je dôležitá pre nás ako katolíkov, a myslím si, že niekedy môže absentovať, lebo my môžeme proste jednoducho byť naučení vnímať svätú omšu, proste jednoducho ako bohoslužbu, ktorú ako katolíci robíme. To znamená, ako katolíci alebo ako kresťania máme nejaký spoločný rituál pri našom zhromaždení, tak si ho spravíme, to nám odbehne, zazvoníme, klakneme, vstaneme, urobíme to, vypočujeme si niečo. Medzi tými všetkými tými obradmi je to, že si posedíme, vypočujeme si kázeň, a je to niečo ako prednáška, dávame pozor, o čom sa tam hovorí, niekedy zaujímavo, niekedy menej zaujímavo, niekedy nám to ide, niekedy nejde. A potom ideme zase domov. Lenže, čo sme hovorili na začiatku, že keď si prečítame niektoré veci z Božieho slova, nás to vrhne do absolútnej podstaty, prečo to robíme. Totiž, slávenie Eucharistie je úzka spojitosť medzi Eucharistiou, medzi jej slávením a medzi Evanjeliom ako zvesťou. To znamená, v nej sa kumuluje to Evanjelium. V nej sa
sviatostným spôsobom vyjadruje evanjelium. Kedy si to povedal profesor Ivančič, že keby sme vedeli prežiť svätú omšu naozaj s takým otvoreným srdcom v duchu, nepotrebujeme ani duchovné cvičenia. Proste tam sa stále dotkneme podstaty evanjelia. Vrátim sa k svätému Pavlovi, prvý list Korinťanom, je to veľmi zaujímavý list, tam Pavol hovorí o rôznych témach, ktoré sa navzájom aj doplňajú. A v prvom liste Korinťanom svätý Pavol na dvoch miestach používa také podobné vyjadrenie. A síce napríklad v 11. kapitole, keď hovorí náš nadpis, ktorý je vložený do Biblie, nie je to Božie slovo, je to rubrika, dáva nadpis Pavlova správa o Eucharistii. Veď ja som od Pána prijal, čo som vám aj odovzdal, že Pán Ježiš tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával vďaky, lámal ho a povedal: toto je moje telo, ktoré je pre vás. Toto robte na moju pamiatku. Podobne po večeri vzal kalich a hovoril: tento kalich je nová zmluva v mojej krvi. Toto robte, kedykoľvek ho budete piť, na moju pamiatku. A tak vždy, keď budete jesť tento chlieb a piť tento kalich, zvestujete Pánovu smrť, kým nepríde. Budeme potom pokračovať ešte. Vidíte, hovorí svätý Pavol, že zvestujete Pánovu smrť. Tu zase slovo zvestovať znamená evanjelium. Evanjelium sa zvestuje. Evanjelium znamená zvesť. Čiže doslova v Eucharistii, keď to vykonávame, tak akoby tým zvestujeme, že Ježiš Kristus zomrel za nás a vstal z mŕtvych. A to je, v tom je naša spása. Potom zase v 15. kapitole, v 15. kapitole svätý Pavol vlastne dáva vyjadrenie takého obsahu, takej definície, v čom spočíva zvesť evanjelia. A zase hovorí tú podobnú formuláciu, že ja som od Pána prijal, čo som vám aj odovzdal, tak ako hovorí o Eucharistii, a znova hovorí: bratia, 15. kapitola, 1. list Korinťanom, bratia, pripomínam vám evanjelium, to znamená zvesť, ktoré som vám hlásal a vy ste ho prijali, zotrvávate v ňom a prostredníctvom neho dosahujete spásu, ak sa ho držíte tak, ako som vám ho hlásal, ibaže by ste boli nadarmo uverili. Odozdal som vám predovšetkým to, čo som aj ja prijal. Vidíte, tá istá alebo podobná formulácia, čo som aj ja prijal, to vám odovzdávam. To je zvesť. A znovu hovorí svätý Pavol aj o Eucharistii, keď hovorí o nej, ako, čo tá Eucharistia, jej podstata je. A znova hovorí o evanjeliu, že bratia, pripomínam vám evanjelium, to znamená zväzť, a potom hovorí: odozdal som vám predovšetkým to, čo som aj ja prijal, že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem, že bol pochovaný a že bol tretieho dňa vzkriesený podľa písem, že sa zjavil Kéfasovi a potom 12. Potom sa zjavil viac ako 500 bratom naraz. Väčšina z nich žije doteraz, niektorí už zosnuli. Potom sa zjavil Jakubovi, potom všetkým apoštolom a poslednému zo všetkých ako nedochôčaťu zjavil sa aj mne, a tak ďalej. A tu si uvedomujeme, že čo je to, evanjelium je niečo, ako keď nám niekto otvorí dvere. Otvorí nám niekam dvere. Evanjelium to nie je nejaký text učenia, ktorý napísal nejaký náboženský zakladateľ a nechal nám nejaké pravidlá. Evanjelium je zvesť, to znamená, ako by ti takto zobral hlavu, otočil a povedal: vidíš hento? Vidíš tú cestu? Tam sú otvorené dvere. To znamená, že Ježiš sa istý čas zjavoval vzkriesený z mŕtvych. To je to, keď hovoril, že poďte, nech prídu bratia do Galileje, a tam sa hovorí, že tam sa Ježiš zjavil v Galileji učeníkom. Niektorí pochybovali, mnohí sa kláňali. A svätý Pavol toto pripomína, že pozná tých ľudí, že väčšina z nich ešte žije. Niektorí už pomreli. Už bolo to roky, možno 10, možno 15, možno 20 odvtedy. A vlastne Ježiš sa zjavoval, potom bol vzatý. A to stále pokračuje, to evanjelium stále pokračuje, to otvorený príbeh, je to otvorená kniha, ktorá bude ukončená, až keď čítame knihu Zjavenia apoštola Jána. To znamená, my nežijeme v nejakom
že niekto založil nejaké náboženstvo, dal nejaké učenie a my si to teraz robíme, lebo to zachovávame ako tradíciu a veríme tomu a snažíme sa podľa toho nejako žiť, lebo je to dobré. Hej, povieme, že však žijeme slušne ako kresťania, ne? Nesnažíme sa žiť v hriechu, snažíme sa žiť dobre, príkladne a tak ďalej. To nie je len to. Evanjelium je niečo, čo stále trvá, má otvorené dvere a do tých dverí my stále sa snažíme vstúpiť a pozývať iných ľudí, aby išli tou cestou, kde je na konci to svetlo a to svetlo je Ježiš Kristus a večný život. Preto je to zvesť. To znamená, nie je to iba teória, nie je to iba nejaké učenie, nie je to iba náboženstvo, ktoré má nejaké pravidlá, nejaké hodnoty, je to zvesť, preto má istú dynamiku. Tá zvesť potom znamená pre nás, že sa musíme stále obrátiť. Keď cítime, že naša viera je vyvetraná, musíme sa obrátiť. Keď cítime, že chodíme do kostola, robíme toto, dokola, ako kolotoč, musíme sa obrátiť, pretože my nežijeme náboženstvo, ktoré má nejaký kolotoč, my žijeme zvesť. To znamená, chodíme vierou. Vierou v Krista, ktorý je živý. A toto sa vždycky zjavuje a kumuluje a nejak tak tajomne dotýka nášho života v Eucharistii, v jej slávení. A svätý Pavol hovorí teda v liste Korinťanom, že, alebo z jeho vyjadrenia vyplýva, že je úzka spojitosť medzi zvesťou Evanjelia o Ježišovi Kristovi a slávením Eucharistie, ktorou to sa nejakým spôsobom dotýkame a to potvrdzujeme, že to veríme a posúvame to vo svojom živote ďalej. To je veľmi, veľmi dôležité tieto veci v srdci mať na pamäti. Je vždycky taká vážna otázka o prítomnosti Pána, lebo Eucharistia sa veľmi ťažko vyjadruje, čím ona je. Svätý Tomáš Akvinský povedal, že ona je tajomstvom. Hej. Slovo tajomstvo znamená, že to je niečo, čo nevieme vidieť tak na prvý pohľad, len tak sa pozrieme, otvoríme, si prelistujeme a tak ďalej. Je to niečo, do čoho musíme byť zasvetení. Niečo, čo je bežnému zraku častokrát skryté, kým nenájdeme naozaj tú správnu cestu, aby sme to videli. To znamená, je to niečo, čo súvisí aj s Pánom, s takým osobným vzťahom s ním. To znamená, keď my máme nejaký taký vlažný prístup k nemu, keď my nejavíme záujem o neho, potom niektoré veci ani nevidíme. Alebo keď o niektorých veciach pochybujeme, tak potom sa nám stráca akoby tá istota, pretože je to veľmi citlivá vec. Je to citlivé tak ako vzťah lásky k niekomu, ako vzťah takej vytrvalosti v niečom. Je to citlivé a stále to musíme oživovať a udržiavať a stále sa do toho tajomstva ponoriť, aby nám Pán otváral srdce a mohli sme to vidieť srdcom po veľkej takej sile, čo Kristus pre nás je a čo pre nás znamená, keď sa dotýkame toho tajomstva Eucharistie ako kresťania. Preto nie je divu, že cirkev povie, že slávenie Eucharistie je vrcholom kresťanského života, nášho všetkej tej špirituality, ktorú robíme, všetkých tých vecí, ktoré máme, nachádzajú vyjadrenie v Eucharistii. Z toho dôvodu aj prví kresťania v staroveku, ešte keď boli prenasledovaní, to slovo Eucharistein, to znamená zdávanie vďakov alebo lámanie chleba, nazývali tú bohoslužbu lámaním chleba alebo vzdávaním vďakov, začali nazývať missa, sancta missa. A hovorím správne, je to odvodené od toho, že diakon, keď biskup udelil na konci požehnanie kresťanom, tak diakon povedal, ite missa est, chodte, ste prepustení. A oni si uvedomovali, že teraz prežívajú tajomstvo spásy Ježišovi Kristovi, zvesť o ňom, že on vstal z mŕtvych a posilnení tým stretnutím s ním sa rozchádzali do sveta ako svedkovia Ježiša Krista. Chodte, ste prepustení. Čiže preto cirkev chápe, že to slávenie Eucharistie je absolútnym vrcholom a jadrom kresťanského života. Samozrejme, môže sa stať pre nás niekedy takým jediným spôsobom kresťanského života. To znamená, že chodíme do kostola. V podstate nehľadáme Pána, nežijeme s ním, sme ponorení do sveta, do všetkých tých svetských vecí, ale našťastie chodíme do kostola, tam sa aspoň stretneme s rovnako veriacimi ľuďmi, dotkneme sa trochu na chvíľku tých vecí o Pánu Ježišovi a zase ideme preč. Nie, kresťan z sveta omša, slávenie Eucharistie je vrcholom kresťanského života. Ježiša treba hľadať vždy vo svojom živote, v osobnom živote, na ulici, pozerať všade, mať otvorené oči, mať otvorené srdce na jeho ducha, ale pri slávení Eucharistie sa naše srdce naplňa
radosťou, istotou, plesaním a takým uistením, dotknutím sa toho, tej zvesti Evanjelia. Ona sa stáva zrazu taká silná a reálna v našom živote. No a prichádzame na tú, do tej situácie, keď stále nejakým spôsobom aj si pripomíname to, že Eucharistia nie je hociaký chlieb, alebo eucharistický chlieb a víno nie je hociaký pokrm. On sprítomňuje, on predstavuje pre nás prítomnosť Pána. To je veľmi dôležité, to bola vždy aj od istého času diskutovaná otázka. Ja teraz nechcem riešiť dogmatické spory, hovorím, že my vykladáme si teraz nový zákon ako kresťania. Treba len pripomenúť, že aj tie symboly, alebo tie lepšie podané znamenia, ktoré Pán Ježiš použil na to, aby deklaroval tú novú zmluvu, tak nie je to náhoda, že je to chlieb a víno. Oni hrali istú úlohu. Keby som to dal napríklad na predstavu o pohanoch, tak skoro, neviem, mne známych náboženstvách starovekých víno vždy hralo dôležitú úlohu. Týkalo sa niečoho posvetného, napríklad bol to nápoj bohov. Hej, ale to nesúvisí úplne bezprostredne s Eucharistiou, len hovorím príklad, že víno vždy malo taký významný, bolo takým významným symbolom niečoho. Keď si spomeniete napríklad na Evangelium podľa svätého Lukáša, tam istý človek zrazu prehlásil, že blažený, kto bude jesť chlieb v Božom kráľovstve. Hej, čiže, viete, keď si predstavíme hostinu v Božom kráľovstve, môžu tam byť kačky, prasatá, svine, Židia by to nemali svine, to boli nie, ale proste, keby sme si my predstavili, tak máme vlaský šalát nejaký, alebo ryska, proste víno, pivo, čokoľvek nám chutí, ale on povie obrazne, jesť chlieb v Božom kráľovstve. To znamená, to nie je pôstny pokrm, ale je to symbol pokrmu. Ako takého? Symbol života. Čiže je potom jasné, že Ježiš nepoužil na vyjadrenie toho pokrmu, ktorý sa obetoval a dáva nám hojnosť, nedal nejaký predstav nejakého pečeného prasaťa, ale zobral chlieb. Hej. Ten chlieb predstavoval ako znamenie niečo, čo skutočne každý Žid vedel deklarovať a dešifrovať ako pokrm, z ktorého človek žije. A druhá vec je, že v knihe Deuteronomium 32.14 tam sa spomína také slovné spojenie, že krv viniča. Že víno je krv viniča. Čiže víno skutočne mohlo slúžiť veľmi ľahko a zrozumiteľne ako znamenie alebo nejaký symbol krvi. Hej. To je veľmi, a tá krv je zase nejaký taký prežida, bol takéto znamenie života. Takže len tak mať na pamäti, že ako sa akoby vyjavuje v tých rôznych symboloch, obrazoch a v tých rôznych situáciách zrazu to tajomstvo, ktoré sa naplňa takýmto spôsobom v Ježišovi Kristovi. No a keď sa vrátime k tej téme o prítomnosti Pána, myslím si, že my ako katolíci s tým nejako neriešime to, nemáme s tým problém, že Eucharistia pre nás nie je len nejaká oplátka, nejaká posvetná oplátka, nám sprítomňuje Pána, jeho obetované telo, jeho obetovaný život. Bez ohľadu na to, aby sme šli teraz do nejakých výkladov dogmatických, ktoré by boli pre nás zložité, my stále sa dotýkame písma, lebo hovorím znovu, nerobíme tematické vyučovanie o niečom, ale vykladáme si písmo, ono nás privádza k prameňu. Nejakým spôsobom nepriamo, ale veľmi zrozumiteľne. Nepriamo preto, lebo zrejme doba, v ktorej písal napríklad svätý Pavol, predpokladala, že tomu každý rozumie. Každý tomu rozumie. Čiže on tam, svätý Pavol nepísal, že raz budeme mať spory s protestantami, s niektorými reformátormi, že či Eucharistie je naozaj Ježiš, či je to obeta, či potrebuje kňazstvo. Keby to Pavol predvídal, tak by to možno napísal, ale v tej dobe nepoužíval možno tú terminológiu presnú ako my, ale niektoré veci sa predpokladajú ako samozrejme, preto vyplývajú ako nepriamo. Je to akoby také nepriame poukázanie na tie veci, ja si ich chcem nejako všimnúť. Tak prvá vec je to, že či je to obeta, alebo je to len symbol. Lebo niektorí kresťania majú predstavu, že obety zanikli, obety mali Židia, zanikli Jeruzalemským chrámom. A zase katolíci hovoria, že máme tú večnú obetu, stále trvajúcu obetu Ježiša Krista, ktorý zomrel na kríži a ktorá sa rozpamätávame sa na ňu, pripomíname si ju a doslova povieme, že sprítomnieme ju tým slávením. Prečo? Lebo Ježiš prebýva v cirkvi.
Svätý Pavol hovorí, že ona je jeho telom. Hovorí dokonca o každom kresťanovi, že je chrámom Ducha Svätého. Čiže neviem si predstaviť, že by toto tajomstvo, že Boží syn sa vtelil, stal sa človekom, že my by sme si jeho smrť pripomínali len ako keď oslavujeme nejaký výročný sviatok SNP alebo niečo, že si iba pripomenieme, urobíme ohňostroj, nejaký obrad. Keď Ježiš sa vtelil a stal sa človekom a nebo sa spojilo so zemou, tak je ľahké to si predstaviť, že aj slávenie tej cirkvi, ktorá je tajomným telom Krista, má väčší rozmer, hlbší rozmer ako len symbol alebo nejaký príbeh, ktorý si pripomíname alebo niečo. Čiže my hovoríme, že slávime tajomstvo. A to tajomstvo je Kristus, ktorý sa v tej cirkvi znovu akoby dotýka tej cirkvi tou svojou obetou a tá cirkev sa to jeho obetou živí, prijímajú a dostáva cez ňu ten nový život, ktorý je Pán Ježiš na smrťou na kríži vykúpil. Čiže jedna z vecí, ktorá na to môže poukazovať, keď v skutku apoštolských sa napríklad hovorí o prvom kresťanskom spoločenstve, a hovorí sa o tom, ako toto kresťanské spoločenstvo spoločne nažívalo. Hovorí sa, že skutky apoštolské 2, 42, vytrvalo sa, zúčastňovali na učení apoštolov a na bratskom spoločenstve, na lámaní chleba, to znamená na Eucharistii, a na modlitbách. Všetkých sa zmocňovala bázeň, prostredníctvom apoštolov sa dialo množstvo divov a znamení. Všetci, čo uverili, boli pospolu a všetko mali spoločné, predávali pozemky, majetky, rozdeľovali všetkým podľa toho, ako kto potreboval. A deň čo deň svorne zotrvávali v chráme, po domoch lámali chlieb a s radosťou a úprimným srdcom požívali pokrm. A ďalej sa hovorí, chválili Boha tak ďalej. Čiže naráža sa tam na to, že ich frekvencia toho modlenia, slávenia, stretávania bola na dennej báze. Neviem si predstaviť, že by nejakí ľudia v staroveku po domoch denne robili nejaký rituál, keby pre nich neznamenal viac ako len nejaký symbol. Vedel by som pochopiť, že by sa denne zhromažďovali na modlitbách, pretože modlitba nás spája s nadprirodzeným svetom Božím. A keď by sa museli modliť napríklad proti prenasledovaniu a tak ďalej za obrátenie svojho okolia, viem to pochopiť, ale prečo by mali denne robiť nejaký rituál, ktorý je pre nich len pamiatkou, nejakým symbolom. Potom viem porozumieť, že ak nerozumieme tomu, že Eucharistia je viac ako len ľudský, ako len bežný chlieb, ale má ten obetný rozmer nadprirodzený, ktorý je nejakým spôsobom akoby takou posvetnou skutočnosťou medzi nami, sprítomnením Pánovej smrti a vzkriesenia. Ak toto nerozumieme, potom chápem, že by sme mohli sláviť Večeru Pánovu alebo Eucharistiu raz za rok, napríklad na Veľký piatok, aby sme si pripomenuli, že Ježiš na Veľký piatok zomrel, tak si zopakujeme ten rituál, ktorý sa dial predvečer toho Veľkého piatku. Lenže keď tí kresťania to lámali denne po domoch ten chlieb, tak si neviem predstaviť, že by to chápali len ako takýto nejaký pripomienkový rituál. Muselo v tom byť niečo viacej. To je jedna z vecí, ktorá nepriamo nám na to takto poukazuje. Druhá vec, ktorú svätý Pavol hovorí, súvisí znova s tým listom Korinťanom v 10. kapitole, kde svätý Pavol hovorí, že prečítame to. Preto, moji milovaní, utekajte pred modloslužbou, hovorím vám ako rozumným, posúďte sami, čo hovorím. Nie je kalich dobrorečenia, ktorému dobrorečíme, účasťou na Kristovej krvi? A chlieb, ktorý lámeme, nie je účasťou na Kristovom tele? Vidíte, toto jasne vyjadruje, ako tá rana cirkev vnímala, že to nie je len symbol. To slovo znamená, že účasť, a preto ho robili denne. Chlieb, ktorý lámeme. Nie chlieb, ktorý si raz za rok pripomenieme, ale ktorý lámeme často. Čiže to je jedna vec a hovorí, a chlieb, ktorý lámeme, nie je účasťou na Kristovom tele, keďže je jeden chlieb, my mnohí sme jedno telo,
lebo všetci máme podiel na jednom chlebe. Vidíte, hovorí o tom tajomnom tele Kristovom. Sme nejakým spôsobom, zvláštnym spôsobom zjednotení, to nie je len symbol. Pozrite na Izrael podľa tela, nemajú azda tí, čo jedia obety, účasť aj na oltári. Vidíte, spomína to, že tá obeta, to, že to nie je len symbol, tak práve ten rozmer obety, že je to zasvetené Bohu, spôsobuje, že tí ľudia majú účasť na tom oltári a zároveň účasť na tom vzájomnom spoločenstve. Nie je to len obyčajné zhromaždenie, ako keď sa stretneme v klube, v nejakom cirkevnom spolku, alebo v nejakej politickej strane, alebo na nejakej prednáške, je to niečo viac. Toto je tiež taký nepriamy dôkaz. Nepriamy preto, lebo svätý Pavol nepotreboval argumentovať o priamých dôkazoch s niekým, pretože to každý nejakým spôsobom chápal. A potom ďalej hovorí, že čo tým chcem povedať, že meso obetované modlami je niečo, alebo že modla je niečo, ale to, čo obetujú zlým duchom, nie Bohu. Hovoril tedy svätý Pavol o tom, že chodili na hostiny tým príbuzným, pohanské hostiny. A ja nechcem, aby ste boli spoločníkmi zlých duchov. Nemôžete piť pánov kalich, aj kalich zlých duchov. Nemôžete mať podiel na pánovom stole, aj na stole zlých duchov. Čiže keď svätý Pavol hovorí mať podiel na pánovom stole, to sa myslí ako oltár. A kde je oltár, tam je obeta. To znamená, svätý Pavol, keď hovorí o pánovom stole, tak nehovorí o tom, že my tu teraz budeme obedovať. Pánov stôl znamená oltár. To je ten nepriamy dôkaz o tom, že Eucharistia má obetný charakter, má obetný rozmer. Nie je to len symbol, je obetný rozmer. A potom ešte vlastne svätý Pavol v 11. kapitole, keď hovorí o Eucharistii, o tej správe o Eucharistii 11.27, tak spomínaj to, že nejakým spôsobom ľudia prijímajú nehodne. On hovorí, že keď nerozlišuješ telo a nerozlišuješ krv, prijímaš nehodne. To znamená, že môžeme prijímať nehodne, keď prijímame len nejaký symbolický obrad. Toto mám niekedy mám dojem, že môžeme mať my ako kresťania, keď nežijeme ponorení v Pánovi, naozaj robiť len obrad nejaký. A keď máme predstavu, keby sme mali predstavu, že Eucharistia je len nejaká pripomienka niečoho, ako by som sa proti nej mohol nejako previňovať. Ale ten hriech, alebo to previnenie, nespočíva len v tom, že som hriešnik iba, ale spočíva v tom, že pristupujem k tomu telu bez viery alebo úcty k tomu, čo ono naozaj je. Že sprítomňuje Ježišovu obetu, jeho telo a krv. Že to nie je len symbol, ale to reálna prítomnosť. Takže nech nás toto rozjímanie nad evanjeliom a večerou, poslednou večerou a týmito, je to možno tak slabo povedané, že nepriamými poukazmi na to tajomstvo Eucharistie, nech nás to naozaj privádza k takému ponoreniu sa do tohto vzťahu s Pánom Ježišom a nech naozaj sa snažíme, keď prídeme niekedy na slávenie svätej omše na Eucharistiu, aby sme sa naozaj vedeli vnútorne uzobrať a uvedomiť si aj akoby pozrieť srdcom, že čo vidíme, čo vidí naše srdce na základe tej zvesti Evanjelia, čoho sa ako kresťania dotýkame. Tak Pán Boh zaplať, stretneme sa potom na budúce.